30. apríla sa odohralo posledné kolo súťaže druhej ligy v basketbale mužov. Holíčania hrajú v bielomodrých dresoch, privítali na domácej palubovke športovej haly na Kolárovej ulici celok Highlanders Komárno. Domáci sa v úvode zápasu ujali vedenia a vďaka kolektívnemu výkonu a prihrávkam na voľného hráča pod súperov kôž až do konca prvého polčasu udržali 10-bodový náskok. V druhej polovici sa hra zdramatizovala, hostia znížili na rozdiel dvoch košov. Domáci však najmä zlepšenou obranou i úspešne premeneným protiútokom zvýšili vedenie na 12 bodov, ktoré udržali do záverečného klaxónu. S podporou domácich fanúšikov za vydatnej asistencie trénera Ľubomíra Marenčíka i šéfa basketbalového klubu Petra Suchovského celok Holíča vyhral 80-68. Je to posledný zápas sezóny, takže snažili sme sa, aby bol úspešný, aby sme sezónu zakončili víťazstvom. Samozrejme, že by sme brali pred zápasom takýto výsledok, ale sme radi, že sme teda vyhrali o 12 bodov, aj keď to vyzeralo miestami, že sme môžeme vyhrať aj o viac bodov. Holíčski basketbalisti v tohtoročnej sezóne obsadili konečné tretie miesto. Zo 16 zápasov 11-krát bodovali naplno a stali sa tímom s tretím najvyšším počtom vsietených košov. Na to, ako sme trénovali, pretože trénovalo sa dosť pomenej, mnoho bolo chorôb, ale ten výsledok dá sa hodnotiť, že je vynikajúci. Na začiatku sme si stanovili, aby sme boli určite lepší ako minulú sezónu, keď sme skončili 5. A takže čo sa tohto cieľa týka, to sme splnili, ale v priebeh sezóny ukázal, že sme mali na to, aby sme vyhrali súťaž, takže spätne musím povedať, že asi sme spokojní s druhým, respektíve tretím miestom, ale fakt je, že sme sa nedokázali zísť vždycky v najsilnejšom zložení z objektívnych príčin, proste nie všetci môžu vždycky vycestovať na zápas, takže keď prihľadneme aj k tomuto faktu, tak je to asi fajn. Záverečný zápas si nenechali ujsť predstavitelia mesta. Po skvelom výsledku sa primátor so svojím zástupcom pridali k ostatným a hráčom holického tímu prišli osobne poblahopriať. Musíme veľmi poďakovať mestu, skutočne mesto nám veľmi pomohlo a bez podpory a finančnej, hlavne teda podpory mesta, by sme nemohli túto súťaž hrať. Bolo tu viacej ľudí, návštevnosť bola oveľa väčšia, ale aj teraz sem tam prídu tí naši takoví skalní a myslím si, pomáha to chlapcom. S konečným tretím miestom v tabuľke vládne v holíckom klube spokojnosť. Dosiahnutý výsledok je veľkou motiváciou do budúcej sezóny umiestniť sa v tabuľke ešte vyššie a zabojovať o postup do prvej ligy. Je to otázka nových hráčov, minimálne 5 hráčov, ktorí by sme museli nejakým spôsobom získať zvonku. Tým zostáva celý, všetci hráči, celý komplet kolektív.